Ahojte priatelia, moje meno je Mišo Hucko a vítajte na kanáli Informatika s Mišom na našej ďalšej časti nášho kurzu programovania pre každého, kde programujeme v Pythone. V predchádzajúcej časti sme si vysvetľovali podmienky, dnes sa pozrieme na reťazce alebo stringy. Mnohí z vás istotne možno programujú prvýkrát v živote a doteraz sme pracovali vždy iba s číslami. Niekedy však potrebujeme pracovať aj s textami. Máme rôzne napríklad textové dokumenty, textové súbory, hej, alebo na internete sú rôzne texty, alebo potrebujeme čítať nejaké texty v pamäti a podobne. Aby ste chápali, programovacie jazyky vám umožňujú pracovať s textami, avšak na pozadí je všetko o číslach, o jednotkách a nulách. Na to, aby ste sa naučili programovať, alebo keď začínate s programovaním, tak vždy sa učíte na nejakom leveli programovať. Hejže. Teraz napríklad sa budeme učiť programovať s textami. Reálne budeme písať nejaký text na klávesnici. Avšak na pozadí ten nižší level, že pracujete na nejakom vyššom leveli, že vyššie úrovňové programovanie. Avšak na pozadí to všetko sa prekladá do čísel, do jednotiek a nul. To je to nižšie úrovňové programovanie. Časť možno ste počuli o assembleri alebo o procesorových inštrukciách. To je úplne iný druh programovania, ktorý sa až tak často nepoužíva. Aby ste chápali, je úplne bežné začínať programovať v Pythone. A Python je trošku vyššie úrovňový programovací jazyk. Hejže. Nezaujímajú ho napríklad jednotky a nuly až tak veľmi, avšak môžete programovať s jednotkami a nulami aj v Pythone, ale není to až také dôležité. Preto sa nemusíte teraz trápiť tým, že nerozumiete, ako na pozadí tie jednotky a nuly fungujú. To však neznamená, že by ste sa nikdy nemali tým trápiť. Práve naopak, ak sa chcete stať dobrým programátorom, tak jedného dňa by bolo dobré sa pozrieť na tie jednotky a nuly a snažiť sa pochopiť tomu, ako na pozadí ten procesor reálne spracováva tieto údaje a operácie, ktoré budeme používať. To mohlo znieť veľmi zložito. Poďme sa pozrieť na tie naše stringy alebo reťazce, hej, tak ako som spomínal. Poďme si to vysvetliť, že čo to vlastne je. Čiže string v Pythone je dátový typ. Tak ako sme mali integre a floatové čísla, tak máme aj stringy. String alebo reťazec, po slovensky ja budem používať často slovičko string, je dátový typ, ktorý pozostáva zo znakov charakterov. Hej, to sa povie po anglicky charakter, znak. Ten znak môže byť čokoľvek. Môže to byť písmeno, môže to byť číslo, ale môže to byť aj neviditeľný znak, ako napríklad medzera, tabulátor alebo znak nového riadku. To všetko sú znaky, hoci ich nevidíte. OK, to je veľmi, veľmi dôležité, ja sa k tomu v budúcnosti vrátim. Aby sme stringy vlastne v Pythone reprezentovali, tak ich musíme priradiť do nejakej premennej, aby sme ich mohli používať takisto ako čísla. Stringy budeme označovať v dvojitých úvodzovkách. Už ste videli stringy v minulej časti, keď som používal funkciu print, hej, ktorá teda očakáva na vstupe nejaký string. Samozrejme, nemusí tam byť iba string, videli ste, že som tam niekedy často posielal aj čísla, ale výstup reprezentácia funkcie print je vypísanie stringového tvaru. V Pythone sú veci objekty a majú svoju stringovú reprezentáciu, čiže textovú reprezentáciu, tomu sa teraz nebudeme venovať, ale v budúcnosti sa možno budeme. Ináč, na mojom kanáli nájdete video, kde vám vysvetľujem, ako sú reprezentované texty v počítači. Zajdite teda niekde na kanál, pozrite si videa, hej, kľudne to tam napíšte do vyhľadávania, že ako je reprezentovaný text v počítači a istotne ma vyskočí moje video. Skúsim ho vylinkovať v popisku videa, ak nezabudnem. Okay? Pozrite si tam, vysvetlím vám, ako sú teda tieto texty reprezentované do jednotiek a nula, ako to na pozadí funguje. Ak raz budete študovať na vysokej škole, tak jeden z predmetov vám presne toto bude vysvetľovať a budete sa učiť detaily toho, ako je to reprezentované v pamäti a podobne. Dobre, iba by som chcel povedať, že aj toto video je sponzorované skvelou firmou MSG Life, ktorá vlastne ponúka pracovné ponuky pre skúsených, ale aj začiatočníkov v oblasti programovania v Java. Ak si teda javista, alebo poznáš nejakého javistu, tak firma MSG Life ti ponúka stabilnú prácu. Naozaj nie je to taká menšia firma, je to väčšia firma. Zajdite na stránku msg-life.sk, ktorú nájdete vylinkovanú aj v popisku tohto videa alebo v komentári pod týmto videom. A v časti kariéra nájdete voľné pracovné ponuky, ktoré majú naozaj zaujímavé finančné ohodnotenie a poskytujú štedrý nástupný bonus. Čiže kľudne tam zájdete a možno si tam práve aj vy nájdete prácu, ak teda programujete v Java. Java je teda iný programovací jazyk ako Python. Ak by si chcel vedieť viac o Java, tak na mojom podcaste,
ktorý sa volá Na mojom kompe to ide, sme minulý týždeň zverejnili časť, alebo to bude 2 týždne dozadu, podľa toho, kedy zverejním toto video, sme zverejnili časť o tom, aký je rozdiel medzi Java a Pythonom. Vypočuj si túto časť podcastu, kde jeden z zamestnancov firmy MezGLive vysvetľuje, ako sa používa Java v tejto firme. Je to veľmi zaujímavá časť, je tam aj vizuál, čiže zájdete na podcast Na mojom kompe to ide, ktorý nájdete na všetkých podcastových platformách alebo na YouTube. Dobre, späť ku stringom. Čiže poďme sa pozrieť teda na náš slovník pojmov, ja to trošku zväčším. Čiže reťazce, Pythonové reťazce sú úseky textu, ktoré môžete použiť vo vašich programoch. Reťazce sú obklopené úvodzovkami, jednoduchými alebo dvojitými, hneď si vysvetlíme, čo to znamená, a môžu obsahovať písmená, čísla a špeciálne znaky, napríklad neviditeľné znaky. Môžete s nimi vykonávať rôzne operácie, ktoré si ukážeme asi v budúcom videu, aby toto nebolo príliš dlhé. Musíte dať dostatok času tomu, aby ste stringy pochopili. Čiže poďme do môjho Visual Studio Code. Visual Studio Code ako vždy, vytvoril som si súbor, ktorý sa volá StringPy. Všetky príklady nájdete vylinkované v popisku tohto videa. Avšak vrelo odporúčam prepisovať si to. Nechoďte tam a nekopírujte to. Kľudne si pozastavte video, napíšte si to vlastnou rukou, aby sa vám to dostalo do hlavy. Čiže aby sme si teraz vytvorili premenu, ktorá bude obsahovať nejaký string, nejaký reťazec, nejaké teda písmena, tak si vytvoríme najprv premenu, do ktorej priradíme tento reťazec a bude sa volať napríklad, že my name, môj meno. My name rovná sa. A teraz vytvoríme si reťazec, objekt, teda vytvoríme si teda tú hodnotu tejto premenej my name. Ako som povedal, reťazec alebo string môže byť v dvojitých úvodzovkách. Dvojité úvodzovky píšem tým, že stlačím tlačidlo shift, ľavý shift, a hneď vedľa enteru, jeden skok vľavo od enteru, máte dvojité úvodzovky, ak máte anglickú klávesnicu, čiže kľudne si to skúste spraviť. Visual Studio Code, Visual Studio Code vám vždy doplní tú druhú úvodzovku, hej, tak sa neľakajte. To sú dvojité úvodzovky. Jednoduché úvodzovky, ktorými tiež môžete vytvoriť string, sú bez stlačenia shiftu, hej, čiže stlačí to isté tlačidlo bez stlačenia shiftu, toto sú jednoduché úvodzovky. Rozdiel medzi nimi, teraz to je nič dôležité, hej, ale v zásade môžete používať jednu alebo druhú. Ak pracujete niekde vo firme, tak je dobre sa dohodnúť na tom, aby celý tým používal iba jeden druh úvodzoviek, aby to nebolo zmetočné. Ja zvyknem používať dvojité a niekedy aj jednoduché, ale teraz to je nič dôležité potom. Keď to bude dôležité, sa k tomu vrátime. Čiže poďme si vytvoriť moje meno. Moje meno je Michal. A teraz, všimnite si, tento string sme museli obaliť do týchto dvojitých úvodzoviek. Prečo? Lebo keby som povedal, že moje meno je Michal, tak teraz Python si myslí, že chcem do premenej myName priradiť hodnotu premenej Michal. Hej. Ak teda text, hoci aký text, není obklopený v dvojitých úvodzovkách alebo v jednoduchých úvodzovkách, ja iba skontrolujem, či natáčam, minulé som tu rozprával, iba tak ani natáčal, natáčam. Čiže ak teda text není obklopený v dvojitých úvodzovkách, Python, interpreter, si bude myslieť, že referujem, alebo že teda referujem, nie, jediné slovo, že teda chcem hodnotu nejakej premenej Michal. Keď prídete, všimnite si, ten Visual Studio Code vám to aj počiarkne, keď ja prídem myškou na to počiarknutie, tak mi píše, že Michal is not defined. Čiže premena Michal neexistuje. Ale ja nechcem premenu, ja chcem reťazec, ja chcem string. Preto to musím dať do dvojitých alebo jednoduchých úvodzoviek. Okay? A takto som si vytvoril prvú premenu, ktorá má meno my name a hodnota tejto premenej je string typu Michal. Okay? String s hodnotou Michal. A teda, keď chcem vypísať teda tú hodnotu tej premenej, tak dám, že print my name. Keď toto teraz spustím, kliknem pravým, dám, že Python, run Python filing terminal, tak mi vypíše Michal. OK? A ten print funguje aj bez toho, že by som tam poslal tú premenu. Kľudne môžem skopírovať iba tú hodnotu a rovno tú hodnotu poslať priamo do toho printu. A teraz mi vypíše dvakrát Michal, Michal. OK? Čiže takto som si vytvoril môj prvý string, môj prvý reťazec. Teraz si musíte uvedomiť jednu vec, že kľudne tu mohli byť aj jednoduché úvodzovky, že to je úplne jedno. Nemôžu však byť kombinované, OK? Čiže keď tu dám teraz Michal, Michal, tak tiež bude Michal, Michal výstup, OK? Dobre, ďalšia z vecí, ktorú by ste mali vedieť, je, že tu môžete dávať aj biele znaky. A teda tie biele znaky sú napríklad medzery, hej? A medzery môže ich byť koľko chcete, hej? A teda napríklad môžem dať, že moje meno je Michal Hucko. Čo bude výstupom tohto programu, keď toto teraz spustím? Michal, medzera, Hucko. Michal. OK? Ďalší zo špeciálnych znakov stringu je tzv. String znak nového riadku. Nový riadok je lomeno N. Toto je také lomeno na tú stranu ľavú. Hej? To sa nachádza nad môjim enterom na klávesnici, nestlačam shift. A teraz keď toto spustím, tak mi vypíše Michal Hucko, nový riadok a vypíše Michal do nového riadku. Je to z toho dôvodu, že tento print pridáva na konci ešte nový riadok.
Preto sú tu dva nové riadky, preto je tu Michal Hucko, nový riadok, nový riadok, Michal Hucko, nový riadok. Okay? Čiže tá práca s tými novými riadkami je niekedy taká zložitá. Hej? Ale môžete si uvedomiť, že print, keď mu nepoviete inak, tak vám dáva nový riadok. Ale ak chcete vy vyslovene vo vašom stringu mať nový riadok, tak to môžete spraviť pomocou takéhoto špeciálneho znaku lomeno N. Lomeno je taký veľmi dôležitý znak v stringoch. On ruší všetky nasledujúce znaky. Preto mi tu nikde nenapíše N-ko, lebo on vie, že lomeno N je nový riadok. Sú prístupy, akým spôsobom viete napísať lomeno napríklad do vášho, že keby mal mať string lomeno, tak dá sa to spraviť, teraz to nie je dôležité a väčšinou to ani nebudete potrebovať používať. Dobre, čiže takýmto spôsobom sme si definovali string a vypísali sme si ten náš string. Môže to byť zložité? Za domácu úlohu si vytvorte váš string, do ktorého napíšete vaše meno a skúste to vypísať. Pridajte tam medzery, skúste tam pridať nový riadok. Hej, teraz otázka by možno znela, že Michal Hucko, čo sa teraz vypíše na obrazovku, keď to napíšem takto, že Michal Hucko lomeno N, Michal Hucko. Keď toto teraz spustím, tak mi napíše Michal Hucko do nového riadku Michal Hucko. A potom je tu ten Michal, hej? Všimnite si, ja som tu nedal medzeru, lebo keby som tu dal medzeru, tak v tom druhom riadku budem začínať medzerou, hej? Čiže zamyslite sa nad týmito príkladmi, hej, čo sa tu deje. Kľudne to analyzujte a skúste si vypísať znak po znaku, aby ste naozaj pochopili, čo sa deje, hej? Dobre, a kľudne môžete mať aj viacero premenných, nemusí to byť iba jedna premena. Ďalšia vec, ktorú si teraz ideme ukázať, je tzv. Slicing stringov, alebo rezanie stringov. Okay, som našiel na internete, že preklad bude asi rezanie. A slicing, alebo rezanie stringov, je veľmi dôležité na pochopenie. Vo vnútri, v pamäti počítača, každý string, každý reťazec je reprezentovaný ako nejaká sada, ako nejaké pole, budeme používať často slovičko pole, alebo array, teraz to nie je dôležité, čo to znamená, ale ako nejaká sada písmen, sada znakov, nielen písmen, ale aj napríklad voľných znakov. Okay? Čiže predstavte si, že máte string Python. Python, my name, Python. Okay? Tak teraz, keď si vypíšete tento string, tak vám vypíše Python. A teraz, čo vám chcem ukázať je, že vo vnútri, vo vašom počítači, je ten Python reprezentovaný ako takéto pole. Hej, že teraz, keď vidíte na vašej obrazovke, zdieľam tu takýto obrázok, kde pole sa zvykne kresliť ako takáto mriežka, oddelená takýmito štvorčekmi, takýmito čiarami. A teda tento Python je tvorený šiestimi písmenami. P, I, T, O, N. T, O, N. Okay? A teda, keď si pozriete, to pole sa dá, alebo celý tento string sa dá prepísať do takejto mriežky, kde prvé písmeno je P a posledné písmeno je N. Dĺžka, to znamená to len, je 6. To nie je dôležité, teraz tomu len sa nebudeme venovať. Ale čo si musíte všimnúť, je tzv. Index. OK, a teraz toto je dôležité, že to je ako keby poradie tých písmen. A teraz poradie písmen znamená, na ktorej pozícii sa nachádza písmeno v tom danom stringu. A teda P sa nachádza na nultej pozícii. A toto musíte dostať teraz do hlavy. To je niekedy proti takému racionálnemu zmýšľaniu ľudí. Že prvá pozícia v programovaní, v každom dobrom programovacom jazyku, až na zopár výnimiek, nebudeme sa im teraz venovať, ale Python indexuje od nuly. Indexuje polia, indexuje stringy od nuly. To znamená, že prvé písmeno je na nultej pozícii, druhé písmeno je na prvej pozícii a tak ďalej. A teraz prečo to hovorím v tejto časti? Pretože niekedy potrebujete pristúpiť do stringu na určitej pozícii. Hej? Dajme tomu, že chcete zo stringu Python získať prvé písmeno. Ako to spravíte? No, použite tzv. Slicing, alebo prístup na index. Začneme úplne jednoduchým prístupom na index. Predstavte si, že máte premenu Word, hej? Slovo, ktorá je Python. Akým spôsobom získate prvý znak z tohto stringu? Hej? Čiže vidíte, teraz to vypísal Python. Pomocou hranatých zátvorek, takýchto, že ľavá hranata a pravá hranata. Tie napíšete tak, že sa to nachádza nad enterom, riadok nad enterom, nie hneď prvé zprava, ale druhé a tretie zľava, ok? Zprava, hej? Čiže toto sú hranaté zátvorky. A teraz vy môžete povedať, prosím ťa, zo stringu, alebo v tomto prípade z premenej word, mi daj znak na prvej pozícii, ale prvá pozícia je indexovaná o nuly, pretože to vidíte na tomto obrázku a tak to je. Tak teraz, keď toto spustím, tak mi vypíše písmeno P. Ok? Dajme tomu, že chcem posledné písmeno, to je na 6. pozícii, keď sa pozriem na tento obrázok, 6. pozícia není 6, ale 5. Preto tu dám 5 a vypíše mi písmeno N. Okay? Teda musíte si teda dostať do hlavy to indexovanie, že všetky
polia, všetky stringy, poliam sa budeme venovať v budúcnosti, v Pythone sú indexované od nuly a pomocou indexu týchto hranatých zátvoriek vieme pristúpiť na špecifické miesto v tom stringu alebo v poli v budúcnosti. Ďalšiu z vecí, čo si musíte uvedomiť je, že niekedy chceme viac písmen. Napríklad chceme prvé a druhé písmeno. Akým spôsobom to vieme spraviť? Do týchto hranatých zátvoriek vy viete špecifikovať interval, kde interval bude mať tvar, že on bude uzavretý zľava a bude hovoriť štartovacia pozícia, čiže start position, a pôjde až po finish position, otvorený interval, finish position. Ja to iba tu takto napíšem, toto není kód, toto iba tu dávam ako komentár, tam, toto sa nikdy nevykoná, dám to do tejto mriežky, iba aby ste videli. A čo to vlastne hovorím, že v tomto worde, v týchto hranatých zátvorkách viem povedať, že daj mi prosím ťa prvý znak, až po druhý znak. A teraz, ľavá strana je uzavretý interval, čiže dostanem aj na výstupe aj ten ľavý znak, ale pravá strana je otvorený interval, preto som tu dal dvojku, pretože vieme, že dvojka už je tretia pozícia, čiže mohla to byť aj že dvojka. A teraz, keď to spustím, tak mi vypíše PY. Prečo? Lebo toto je interval, kde ľavá strana je uzavretá a pravá strana je otvorená. Istotne ste to mali na matematike, keď ste boli na strednej škole, hej. A týmto hovorím, že prosím ťa, zo stringu word mi daj všetky znaky od 0. pozícii vrátane až po 3. pozíciu, ale bez nej. Hej. Čiže keď sa teraz pozrieme, tak vidíte, že dostanem prvú pozíciu vrátane, pôjdem na prvú pozíciu, som menej ako interval, na druhú pozíciu už som menej ako interval, ale je to tá horná hranica a hornú hranicu už nechcem, preto tam to T není. Keby som chcel aj to T tam dať, tak ten interval natiahnem o 1, čiže pôjde od 0 až po 3. Keď to teraz spustím, tak na výstupe dostanem PYT. Okay? Keby som tu mal premenu, že Michal Hucko, keby som mal obsah stringu, že Michal Hucko, čo bude výstupom teraz? Hej, skúste sa nad tým zamyslieť. Tak výstupom tohto príkladu bude MIC. OK, prečo? Lebo vrátanie prvej pozície až po štvrtú pozíciu bez štvrtej pozície, čiže iba po tretiu pozíciu. Hej. Čiže je dobre poznať toto indexovanie. Iba by som povedal, že sú také zlepšováky, že ak vždy chcete začínať od nuly, tak tú nulu nemusíte písať, môžete to nechať prázdne a vtedy Python automaticky začne od 0. pozície. Ale niekedy možno nechcete začínať od 0. pozície. Chcete začínať napríklad od 2. pozície. Čo bude výstupom tohto príkladu, keď Word je Michal Hucko? Zamyslite sa. A odpoveď je I a C. Prečo I a C? Lebo interval je uzavretý zľava. Idem od 2. pozície, od 2. znaku, čiže I, až po 4. znak bez neho, čiže iba 3. znak. M, I, C. 4. znak je H. A H už tam nejde. Hej. Čiže keby som to dal, mohlo by to byť ešte aj 5 a tak ďalej. A už tu je I, C, H, A. Bo sme išli až po 5. pozíciu. OK, skúste sa teda nad tým zamyslieť. Ja sa vlastne týmto konceptom budem ešte venovať v budúcnosti. Ale je dobre vedieť, že teda znaky alebo reťazce a znaky v reťazcoch sú indexované, číselne indexované od teda nuly až po dané číslo. Ďalšiu vec, niekedy chcete pomocou tohto slicingu pristúpiť k koncovým znakom. A niekedy sa vám nechce počítať, že koľko je tu znakov, hej? Že teraz by bola otázka. Dobre, aké sú posledné dva znaky zo slova, ktoré sa nachádza v premenej Word? Ako by ste to spravili? No, išli by ste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, medzera je tiež znak, 8, 9, 10, 11, 12, hej? Čiže keď chcem napríklad posledný znak, čo som povedal, 12? Áno, 12, tak pôjdem až po 13, a chcem posledné dva znaky, tak pôjdem od 11 až po 13. Keď toto teraz spustím, tak výsledok je O, dobre. Prečo je O? Lebo som dal iba posledný znak, lebo 11 vrátane, 11. znak je teda O. Čiže môžem tu dať 10 až po 13 a teraz dostajem KO. Hej. Vidíte, že niekedy to není úplne jednoduché takýmto spôsobom počítať tie čísla, tak Python nám ponúka indexovanie aj z druhej strany. A to mám na tomto obrázku. Predstavte si, že máte text foobar. Foobar je taký. Ako by som to povedal, niekedy sa nám programátorom nechce vymýšľať texty, tak si vymýšľame nejaké hlúposti a fubar je jeden z takých náhodných textov. A všimnite si, ak máte text fubar, hej, že keď tu mám fubar s dvoma O, tak prvé písmeno na 0. pozícii je F, na prvej pozície je O, druhej je a tak ďalej, hej. Ale zozadu je to indexované pomocou záporných čísel.
Čiže ak chcem pristúpiť k poslednému znaku, tak je to minus prvý znak. Ak chcem pristúpiť k predposlednému znaku, tak je to minus druhý znak. A dajme tomu teda, že chcem posledné dva znaky, tak teda pôjdem od minus druhého znaku až po teda minus prvý znak vrátane, hej, čiže vrátane minus prvého znaku, čiže to sa ani nedá napísať, tak tu nič nedám. A teraz, keď toto spustím, tak mi to vypíše posledné dve písmena R. Lebo idem od minus druhého znaku, od konca minus druhého znaku, ako vidíte na tomto obrázku, až po úplný koniec. Hej. Keby som tu dal minus 1, tak čo sa vypíše? Vypíše sa iba A. Lebo minus prvý znak tam už nebude, hej, ten interval je otvorený na konci, ten minus prvý znak tam už nebude, ale keď si myslím, že po úplný koniec, tak to nechám prázdne a vtedy sa mi vypíše R. Čiže keď uvidíte v tomto slicingu, v tomto rezaní stringov záporné čísla, tak referujeme ku indexu odzadu. A ten index odzadu môže byť niekedy taký zmetočný, lebo indexuje sa zadu nie od 0, ale od minus jednotky. Čiže zozadu to začína od minus jednotky a nezačína to od 0. Ale má to svoj dôvod, hej? Lebo keby to začínalo od 0, tak by odzadu, tak by ste nevedeli, či myslíte 0 na začiatku alebo na konci, tak sa programátori rozhodli, autori Pythonu, Guido van Rossum je autor Pythonu, sa rozhodol, že teda to bude indexované od minus jednotky a je to veľmi dobrý nápad, pretože sa to používa aj v iných programovacích jazykoch. On to vlastne skopíroval z iného programovacieho jazyku, ale to teraz není veľmi dôležité. Dobre? OK. Vašu domácu úlohu, čo by som naozaj chcel, aby ste si skúsili, že skúste si nájsť na internete nejaký náhodný text, napríklad z tohto tu. Hej. Že zoberete si tento text, dáte ho tu, hej, napríklad iba časť z neho, že zoberete si prvú vetu z neho, vložite ho sem. A teraz skúste z tohto textu vyextrahovať, vypísať iba druhé slovo. Hej. Alebo iba druhé slovo od konca. Že ako to spravíte pomocou týchto indexových prístupov. Ja to tu ani nejdem riešiť, pretože jediné, čo potrebujete spraviť, je správne si vypočítať, na ktorej pozícii sa nachádza toto písmeno R a pôjdete až po tú pozíciu medzery. Aj tak, ako som povedal, aj neviditeľné znaky sa nachádzajú vo vašom reťazci a aj tie sú nejakým spôsobom teda reprezentované, aj tie majú pozíciu v tom vašom slovíčku, preto je dôležité, aby ste tam šli. Kľudne si to môžeme teraz vyriešiť, pauznite si video, aj nakoniec ešte video, a môžem robiť tie videá aj dlhšie, aby ste naozaj pochopili. Ak si videli môj predchádzajúci kurz, tak tam som šiel dosť rýchlo, ale uvedomujem si, že toto sú ťažké koncepty a niekto, kto programuje prvýkrát, tak s tým môže mať problém. Napíšte mi do komentára, či sa vám páči toto tempo, či vám možno trošku pridať, či stíhate a s čím máte problémy, aby som vedel zlepšiť tieto videá. Čiže ako by ste pristúpili k tejto domácej úlohe, keď chceme napríklad ten druhý znak, druhé slovo spredu, tak idem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, čiže 8 znak je medzera, aj? Čiže potrebujem ísť na 9 znak, vrátane 9 znaku, indexuje sa od 0, čiže 9 znak je vlastne na 8 mieste, áno, čiže keď tu dám teda 8, a vypíšem to celé. Word, áno, tu som dal dvojbodku, preto mi to vypísal až po koniec. Tak vidíte, že 9. znak je R. To sedí. A potrebujem ísť až po 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Až po 16. znak, vrátane 16. znaku, čiže potrebujem ísť na 17. znak a 17 minus 1 je 16, čiže idem po 16. znak a keď teraz toto vypíšem, tak je tu výsledok, že reťazcov. Hej. Dávajte si pozor, ak ste sa napríklad dali 17, tak výstup bude tiež reťazcov, ale bude to aj s tou medzerou tam. Hej. Ja keď to označím, tak vidíte, tam je aj medzera. V tomto predchádzajúcom príklade tam je tiež. Ale tu je medzera, hej. Čiže overte si naozaj, že to je reťazcov, hej, a že ste tam nedali tú medzeru za tým. Čiže keď by som to dal teraz 18, tak tu bude aj v. Tak tu bude aj reťazcov v. Okay? Čiže iba po 16. To je správna odpoveď na túto úlohu. Druhá úloha bola, že nájsť ten druhé slovo odzadu. Čiže poďme na to úplne takým istým spôsobom. Minus prvý znak, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, ôsmy, deviatý, desiatý, jedenásty. Čiže keď tu dám teda minus 11, mal by som dostať je, áno. A idem až po minus 11, minus 10, minus 9, ale vrátane minus 9, čiže minus 8. Čiže keď tu dám teraz minus 8, tak dostanem jej. Okay. Čiže takýmto spôsobom sme si vyriešili túto úlohu.
Kľudne skúste z tohto textu vyextrahovať slovičko Python, hej, aby ste si to trošku precvičili, aby ste naozaj dostali trošku cit výpočtu tých znakov. Musíte si vždy pamätať, že znaky, aj polia v budúcnosti, sú indexované od nuly. Od nuly, hej, a zozadu sú indexované od minus jednotky, niekedy je to ťažké na pochopenie. Tak ja to tu teraz ukončím, to je z dnešnej časti všetko, budem veľmi rád, keď zanecháte like a odber. Moje meno je Michal Hucko, ďakujem vám za pozornosť a verím, že sa vidíme v nasledujúcej časti.